Vyzývam vládu Slovenskej republiky, predsedu vlády a jeho ministrov, aby konečne predstavili Lex Slovensko. Sumár zákonov, ktoré majú pomôcť prežiť ľuďom na Slovensku túto ťažkú dobu. Ak vláda dokázala extrémne rýchlo prijať Lex Ukrajina, je jej povinnosťou predstaviť občanom svojej vlastnej krajiny Lex Slovensko. Zákony, ktoré budú ošetrovať jednotlivé oblasti slovenského hospodárstva. Kde bude účinná pomoc ľuďom ako je mimoriadná valorizácia dôchodkov, zvýšenie dávok pre rodiny s deťmi, pomoc pre tých, ktorí sa nedokážu sami o seba postarať, odkázaným buď telesne postihnutým chorým, pacientom alebo samožijúcim e, ľuďom, ktorí nemajú nikoho. Musia predstaviť účinnú pomoc slovenskej ekonomike a slovenskému hospodárstvu, garantovať, zabezpečiť a predstaviť plán, ako zagarantujeme dostatočné množstvo energií, plínu a ropy pre slovenský priemysel. Musíme hovoriť o znížení spotrebnej dane na palivá, zníženie DPH v kriticky ohrozených sektoroch a zároveň treba hovoriť aj o účinnej pomoci bezpečnosti potravinovej Slovenska. Takisto ako premiér avizoval veľkú zásadnú pomoc ukrajinským polnohospodárom, vyzývam ho, aby predstavil zásadnú pomoc slovenským polnohospodárom, slovenským potravinárom, slovenským pestovateľom, slovenským chovateľom aby sme mali garanciu, že my naozaj budeme mať čo na jeseň z tých polí zbierať a že budeme mať garantované aj to, že budeme mať čo jesť. Okolité krajiny, ktoré prijali sumár opatrení už pred vojnovým konfliktom, dnes podstatne lepšie zvládajú celú situáciu. Slovensko neurobilo nič pred vojnovým konfliktom, nerobí nič pomaly už mesiac aj niečo po vojnovom konflikte a tie dopady tvrdo dopadajú na jednotlivé naše slovenské rodiny a jednotlivcov, ktorí tu naozaj majú problém reálne prežiť.